tomu si zavolám do typu, alebo vo večierku. Sme politrové pridávali opitých či nadrogovaných šoférov čaká podobný trest. Nejaký čas si nezajazdia a zaplatia pokutu. Řekni Juli, ešte táto. Šofér, ktorému namerajú 1,6 promile alkoholu, príde o vodičský preukaz a čaká celá posudková konfúra. Posudkom sa nevyhne ani vtedy, ak má úroveň alkoholu len 0,3 a správa sa nebezpečne. Napríklad smerovku ukazuje doprava a tlačí doľava. Kým vodič dostane preukaz späť, musí na sebe pracovať. Psychológov, vyšetrenia a bezpečania výrazov si chybu uvedené. Nezáva si musí spolupracovať do lekára aj psychológa. Až potom úradníci rozhodnú. Nemci sa zrejme inšpirovali či práve posudka, sme sa nedovedeli. Už v najbližších dňoch vyhľadáme ďalšie spôsoby, ktorými sa dá V konečnom návrhu, ktorý predstavíme, aj také opatrenia, ktoré sa